Dnes ráno sa tento hľadaný údajný šéf Banskobystrického podsvetia sám prišiel spolu s Jánom Kánom prihlásiť na políciu. Ako uviedol, o celej pátracej akcii sa dozvedel len z médií. Nikto mi neposlal predvolanku domov, nikto ma nevyzval, že sa mám dostaviť na žiadnu policajnú stanicu, takže bohužiaľ nemohol som vedieť. Až z novín a z tlače som sa dozvedel, že sme hľadané osoby a že sme ozbrojení. Vidíte, že sme neozbrojení. Sme tu sami. A to ja si myslím, že sa stalo také veľké halo z toho narobili, že sa k nám správali, hneď nás dali do televízie všade, že sme doslova ako palestínsky teroristi, ale ja neviem, za koho nás považujú. Napokon prišiel vyšetrovateľ Jaroslav Koštiaľ. Vy ste prišiel na výstup kde? Ja som neprišiel, ja som prišiel na základe mass media sa prihlásiť, že ma hľadajú. Dozvedel som sa to včera v noci, tak som tu. Chcete ísť dobrovoľne? Dobrovoľne pôjdem, ale rozumiete ma, keď som mladá osoba, nemôžem sa dobrovoľne pohybovať na svojom aute. Jedine s vami, keď pôjdem. No ja mám auto, ja vás odveziem a zoberieme druhé auto, ale neberte si to, že ste zadržaní, prišiel ste dobrovoľne. Som prišiel, ale som zatiaľ hľadaná osoba. Mikuláš Černák ďalej potvrdil, že sa neskrýval, ale bol na služobnej ceste. Neskrývame sa, nemáme dôvod sa skrývať. Prečo vás označujú za bossa slovenského podsvetia? Ja vám poviem takto, niekto si vysníval nejakú vec a najlepšie je hádzať a uzavrieť prípad s tou vecou, ktorou má vysnívané. Neviem, či vidíte nejakého bossa. Hovorí sa o vašich stykoch s vyššími vrstvami vládnymi, s vládnou garnitúrou. Môžete toto komentovať? Čo sa týka týchto stykov, žiadne styky nemám. Nemal som ich kde získať a nemám ich. Podsvetia ste prišli do kontaktu s niekým? Viete čo, ja neviem, koho mám označovať za podsvetie. Mikuláš Černák spolu s Jánom Kánom čakali na vyšetrovateľa 3/4 hodinu, počas ktorej nás všetkých tento policajt posielal preparkovať si vozidlá. Potiahnite auto. Ja mám Žiguliaka jedného. Ako sa nám podarilo zistiť, Mikuláša Černáka a Jána Kána preverujú kvôli podozreniu z vydierania z Banskej Bystrice Dušan Valko.